Takže ahojte ľudia, dneska vítam pri dnešný video. Dneska ideme si toto. Ideme robiť s týmto avťákom fajnovým nejaké proste závody, čo som teraz postavil. No, že môžeme ísť na to fajnovúčko. Tu už to môžete vidieť. Môže vypni rádio. Samozrejme som to stával ja, čiže si myslíte, že ja už viem, čo tam je, ale som absolútne na to zabudol, aj keď som to pred minútu dostával. To, čo som spravil. Škoda, že ja si tu nemôžem dávať checkpointy, jak v onlineku, tak toto musím ísť všetko znovu. Dylinčak. Už mám nervy, len som to išiel prvýkrát. To nevadí. To som vedel, že neviem toto, hento. A čo sa tu ty mykáš na mňa? Na koho sa ty mykáš? To... Tam je jump. A sa mi zdalo, že tam niečo je. Dúfam, že to preskočím, lebo sa naserem. Sa musím fajnovo nabehnúť. Gliduj, vykrúcej. Jak rýd na šerbel. Však nejak to nevytáča, ale... Jaj. Nie. To čo sa stalo? To keby viem, že tam je. Budem to možno na začiatku trochu strihať, aby ste nemuseli kúkať to isté znovu. Keď to bude moc krátke, tak spravím ešte aj druhý race, aby to som natiahol to video. Keď musím, túto. Musím nabehnúť zas. Nevíšo. Ježiš, konečne. Ježišimaria. To trvalo už. Do prdele. Ja by som teraz ale úplne že húkal najradšej. Som úplne šťastný teraz. Pohode, to. Tu je ten skok. Aj tu sa musím rozbehnúť. No. Yes. Fajnové. Tam musím ísť aj na tú rampu, že? Tuším. Že tu musím ísť asi, že pomaly. No. Asi trochu sa odbehnem však. Do múru, hej. To čo, hej, jak tu budú zase takéto debiliny, čo som tu ja postavil, ja sa asi zabijem. Tu som si našiel, Nie, tu je ten wallride. Ježiš.
Ježiši. Bo keby mám aspoň ten teleport mod, jak youtuberi. Oni to majú na počítači. To, čo on spraví, ja som chudák. Elkezdte fekete tojás miót. Zase hneď to driftuje. V tomto jumpe bude na chvíľu expert. Ja už tomu upúrim asi už. Teraz poď už, prosím. Panna Mária Svatá Nepobovská na stole klíne. No. Už som tam. No. Ty. Čo ti je? Tak tyko. Mne to normálne vyšlo. Tak to je v prdeli už. To je neskutočne toto. Zase hen čo tu je. Ja to je. To nie, to nie, prosím, mama mia. Tak to fakt, toto. Ježiš, ale už. To nie je normálne toto, už fakt, ale. To som sa dobre trafil ináč. Ale hore chod. Ja neverím. Tu asi budú nejaké debiliny. Toto malo byť úplne epické, ale ja už to nezvládam. To už príde. Ja som tam mal pôvodne v pláne, že tam wallride úplne najväčší cez 3 trubice, ale to sa nedá. To ja by som vypadol a za hento a tamto všetko znovu, to ja už by to vôbec. To ma tu je jak drbo. Čo tu zás bude? Ja tu musím byť už taký opatrný. Čo tu Sánko Zúštík prichystal pre Sánka Zúštíka. Keď sa aspoň... Ja už som normálne ticho, ja mám také nervy. A ja keď som ticho, tak ty kokos, no. Znamenie bík som, keby je to len tak. Ja už... A ja si ani nepamätám, čo kde je, keby si to aspoň pamätám. Tu sa vygydám na random zatáčke. Ja som tupý.
Ja aj tu už je konec, tuším, dúfam. Čo tu mám? Ešte som nevyskočil, lebo to by neviem dopadlo dobre. Tam bol jump? Tam bol... Ty kokos, tak tam bol jump. To som mal jaké šťastie. Tu je konec. To čo je zase toto? Ďakujem ti, Panna Mária Svatá nepoboskaná, že si mi nepomohla absolútne pri tomto onom a hento a tamto. Ach, Ježiši Maria. Čaute.